Podľa mňa taká otázka, respektíve vyplynula z toho, čo riešim s ľuďmi, s ktorými sa stretávam. A to bola otázka, že ako by som mohla vrátiť niečo, čo som stratila. A presne mi tam išli také tie informácie, že niekedy my chceme vrátiť to, čo sme v živote stratili, alebo čo už nemáme, možno niekedy chvíle, možno niekedy nejakých ľudí. A vlastne bojujeme proti tomu toku života, bojujeme proti tomu, ako sa to vyvíja, proti tomu, ako to teraz máme. A o čo ľahšie by bolo jednoducho len to prijať tak, ako sa nám to v živote vyvíja, i keď to prijatie znamená dovoliť si pritom aj negatívne, respektíve nenegatívne, nepríjemné emócie. Niekedy nás to proste tie situácie len vovádzajú do toho ako pozvánka, aby sme si dovolili tie nepríjemné emócie cez nás prejsť, cez nás pretiecť. A práve to neodporovanie životu, neodporovanie toku života, aj keď to naša myseľ ešte nechápe, prečo sa to deje, je práve tá naša životná pokora, teda pokora ku životu. Lebo my naozaj niekedy nemusíme myslou ešte chápať, že prečo to má život pre nás takto pripravené. Alebo my, aby sme to nedávali životu, ale my to máme takto pripravené. My sme si to takto dohodli s niektorými ľuďmi, že tu teraz budú, teraz tu nebudú. A naša myseľ ešte nie je na úrovni toho pochopenia v tomto čase, tu a teraz, že prečo sa nám to tak deje. Ale práve tá pokora je prijať to, ako sa nám to deje. Prijať to a sú s tým spojené emócie, samozrejme. Samozrejme, však sme emočné bytosti. Ale to prijatie, o koľko menej energie by nás to stálo, o koľko menej životného šťastia a radosti by nás to stálo, alebo ináč to poviem, o koľko viac životnej energie, o koľko viac šťastia a radosti by sme mohli zažívať, keby sme jednoducho prijímali veci bez odporu, keby sme ten odpor dali stranou. A áno, keď nebudeme odporovať, to znamená, že príjmeme aj tie nepríjemné emócie s tým spojené. Takže možno ako to máš ty. Ako to máš ty? Že poznáš to odporovať životu, poznáš to, že niekedy ťa život smeruje alebo vedie takou cestou, ktorú by si ty, povedzme, je ti nepríjemná, alebo by si to takto nechcel, predstavuješ si to inak. A napriek tomu proste tou cestou, tou riekou životnou musíš tiecť. Poznáš to? Ak áno, čo asi každý, tak ako sa ti darí ako sa ti darí ten odpor zvládať, alebo ako sa ti darí prijímať životné smerovanie. Ak máš nejaké tipy, podiel sa tu s nami a budem veľmi rada za každú správu.